podcastov. Korporátne vzťahy SRO 190. časť. Láska, prosím ťa, poď už. Ľudská je v tej bugine nervózna, je teplo. Oliver sa dotýka, poď už. Idem, idem, len neviem, akú bundu si mám zobrať na prechádzku. Každých 10 metrov je iné počasie. Tak si zober celú skriňu. Milačik, si dospelý muž. Nemôžeš toto preboha riešiť každý deň, keď ideš na jar von z bytu. Veď máš milión prechodných bund. Mám dve láska a ani jedna mi na dnes nepripadá vhodná. Dobre, dobre, ako chceš, keď mi bude zima, vrátim sa domov. A ah, zlotičku, onú Lucinka, tatinka už konečne ide, neboj sa. Poďme dnes okolo lúky, vieš ten okruh, kde toľko nefúka. Milačik, už neexistuje miesto, kde nefúka. To čo je na tej našej Luke? To prečo sú tam kamiony? Fiha, to vyzerá čudne. A pozri sa tam zadu sú maringotky a prívesy. To môžu parkovať na tejto ploche? Snáď majú povolenie. Aha, pozri, tam je nejaký pán, vyzerá, že je od nich. Tak poď zistíme, čo, čo, o čo tu ide. Dobrý deň, prosím vás, vy k tým maringotkám? Tie maringotky patria ku mne. Konkrétne tam tá zelená je priamo moja. Mám rád zelenú. môžeme sa spýtať, čo sa tu ide diať? Čo je v tých prívesoch? No, pani, tam v tom zadnom sú slony. V tomto napravo sú zebry. Vedľa ťavy a ostatné vám už nepoviem, nech máte nejaké prekvapenie. Počkajte. Halo? No kedy prídu tie píšmo nepurporové? Aha, dobre, 5 minút, ahoj. Ježiši, to nemyslíte vážne, toto je cirkus? To určite nie, veď cirkusy so zvieratami sú už dávnejšie zakázané, miláčik. To tu pán, čo má rád zelenú maringotky a pížmo, neviem čo, určite vie. máte na to povolenie, prosím vás. Samozrejme, že mám povolenie. Čo si myslíte, že sme spadli z neba, len tak sa tu zjavili? Toto nie je žiaden cirkus. Toto je výstava zvierat. Vaše deti môžu vidieť, čo ešte nevideli. Mm -hmm. Viete čo, naše deti by sa chceli asi skôr bezpečne hrať na tomto detskom ihrisku, ktoré je asi 5 metrov od privesu so slonmi. A to budete mať normálne šapito a robiť tu nejakú show? Presne tak. Dva týždne si budete môcť pozerať krásne exotické zvieratá, ktoré ste takto zblízka ešte nevideli. A ďakujeme veľmi pekne, ale toto nie je naša šálka kávy. A môžem sa spýtať, to sa tu tie zvieratá asi budú aj venčiť. Však aj robiť potreby. No, tak samozrejme, kde inde by to robili. Pozrite, práve slon vykonáva jednu protokol. <sluz> <sluz> A tie veľké hovna, prosím vás, a najmä tieto slonie, to si potom ale odpracete však. Tak to je snaď, samozrejme, nie? Ja len som totálne prekvapený, že toto povolil starosta, príde mi to ako veľmi čudný, nevkusný nápad. A toto týranie zvierat už dávno všetci odsúdili, neviem kto sa sem príde na to pozerať. A vy netýrate váš obsa? Prosím? Však ho máte priviazaného a musí robiť, čo vy poviete. Naše zvieratá majú viac slobody, ako váš pes. To si robíte srandu, nie? Naozaj Naozaj toto ideme porovnávať. Láska, vieš čo kašli na to, zavoláme na miestny úrad a zistíme, aj, o čo ide. tak sa mi totiž vzdá, že v tom zadnom prívese majú tigre. Vieš, nech nám túto pán neukáže, koľko slobody viedať im počúvaj, ale keď budeme robiť zvuky, tak akože slonie hovno bolo geniálne. Áno. To bolo, to bol, to bol vlastne rozhlasový cirkus. Rozlasov, to bol rozhlasový cirkus. A pížmo ti ako napadli? Um, neviem. myslím, um, že existuje také zvera, že pížmon škvrnitý. Neviem, A ty si zveľa, zveľa, že purpurový, že? Alebo tak, počkaj, pozrieme. Ale to, to som vtipené. si pomili, z toho pížmon, čo je v, vo voňavkách. severský, pozri. Je? <laughs> Píš seversky, severský, no, malé no. zvieratko, pozri úplne bola pohoda. No ja vychádzam z, pochopiteľne z, z, vlastného zážitku tento týždeň, to iba tak Áno, povedz. na, na ľahkom chcem povedať, že sme takto jedného dňa išli na našu luku, ktorá je prisahám 100 metrov asi od nášho domu ako normálne panelákového. A to je taká luka, ktorá samozrejme nikomu ako zatiaľ nepatrí. Vieme, že tam časom asi niečo bude, nejaká výstavba. Lebo a zrazu medveď. Každý, každých 5 metrov musí byť postavený panelák. A my tam chodíme venčiť psi, vieš. A zrazu proste maringotka, dva prívesie, také čudné, vieš tam nemôže len tak hoci kto stať, to sú pokuty a tak ne? A zrazu v ten deň začali chodiť také veľké tyráky a ďalšie prívesy a vlastne sme zistili, že akože, ono to nie je cirkus, lebo cirkus nemôže byť, ale vlastne oni majú zvieratá, ktorým ma ostali z tých cirkusov, oni nevedia, čo s tým vieš. To sú presne takéto zvláštne biznisy. No vlastne sme zistili, že na tej našej luke sa ide odohrávať takáto vec nejaká. Akože. Čiže je to výstava zvierat. No je to akože, normálne tam majú šapito, normálne, ale najlepšie na tom bolo, že boli veľmi nepríjemní. My sme šli okolo a taká pani, čo venčila Vypeta, hovorí, že prosím vás, že, že čo to ide? Že môžem sa spýtať, že máte na to povolenie, ale úplne v pohode to povedala. Ujo, akože nehovoril slovensky tak kostrbato, tak normálne hneď presne toto prišlo, že však vytýrate, ona nič nepovedala, vytýrate psa. A čo si myslíte, že nemáme povolenie? Veľmi nepríjemný boli hneď, akože taká, také, také, zvláštne. Príde mi to akože čudné, vie, že to je, ne, nepríde mi tá lokácia taká akože v poriadku, že je to fakt, akože vedľa máme také malé ihrisko, kde športové, kde sú deti, to je fakt, že dva metre od toho. Normálne, akože hneď, hneď. No, a, sú tam to že sa naozaj toto stalo? Toto mám normálne teraz, momentálne toto máme za oknami. To A vážne. Je, môj drahý ide venčí psa, normálne mi pošle fotku, teda video, kde je, na, je slon, ide. Bol, na voľno slon sa prechádza po našej lúke a je tam tie stromy Vídešte okolité. Devinska. Hneď vedľa počúvaj sú zebri a ťaví. Diverzita ja akože ja vorme... v Devinskej sa posunula. Akože brutál. Endemit štýl. Akože bude za fauny. No takže trošku sme z toho taký vyšokovaní a keď som potom volala tam pani na miestný úrad, že či ako o tom vedia, že fakt sme na, na začiatku mali takú šokovú terapiu, tak ona bola najlepšia, bola že a kde to, kde? A ja že vidno, povedal som jej lokalitu, ulica. Jaj! Tam vzadu, čo si tak v rohu? <laughs> Pani z miestneho úradu. Devinský, tak, tak na rohu, nie tam úplne na konci. On tak z, záleží asi, z akého strany beriete ten koniec. Ja si myslím, že vy ste na konci. Víš, <laughs> taká bola, hej, hej, vieme, niečo tam bude. Nikde nemáš uh, o tom žiadne popisky, žiadne plagáty, na stránke to nemajú. Proste také ak z čistého neba, aj keby sa zjavili proste tigre za bria. Neviem čo a máme to za oknami. A to policajti nie, nereagovali? Oni majú to? všetky povolenia na to. Takže proste to im musel niekto dovoliť. No. Tak je no, to tak... Tak ja, tak ja sa pozerám teraz na to ako dieťa. Mne by sa to ako dieťa ti páčilo, jasné. samozrejme, len tá, ja neviem, bezpečná tak slon, keď sa tam prechádza. Sa z... No, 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 veď z... práve, z... Zdi... že je to Zdivie. trošku také, akože nie je jasné, že tam sú ľudia, ktorí to okolo čekujú a liešia toho slona, ale je to ako fakt, je to, keby som vieš, že keby je to niekde trošku kúsok Bratislava, alebo niekde, že je, kde prídeš ako vyslovenie, že tam ideš autom a je tam proste na nejakej prístranej luke, no, tak... toto je fakt, že blízko Rozumiem. bytoviek, vieš, že je to také čudné. Tako... Rozumiem, ale tak svoje času cirkusy, ktoré už teda nie sú povolené, boli naozaj hoci kde. Hoci kde, no. Že nebolo to, že za mestom, alebo na mm -hmm. nejakom špeciálnom mieste. Čiže ako náhle ten pozemok patrí... Je to biznis určite nejaký, čiže... Mestskému zastupu, alebo nie, nie pod mestom, dohodli, alebo čo ja sa v tom nevyznám, tak proste ako náhle máš povolenie od neho, od mesta, tak môžeš sa zložiť. Je to strašne zvláštne, že ty ideš väčší psa, vidíš, robíš asi 10 krokov od, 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 domu a zrazu taký slon pred tebou, vieš, že ty, že... Je to absurdné, ale vieš čo, dá sa na to zvyknúť. Dá sa, asi je to taká dá. savana, tá devinská, že? Je to super. Máme, vieš čo, máme safári vlastne teraz. Ne je Ježiš, to čudný, ne? Je úžasné. No ale teda, ďakujem ti veľmi pekne za tú improvizáciu, čo si, toho, čo si do toho vniesol. To je vždy také cenné, že host si chytí text. a Ty, sa tak, ty máš vždy taký výraz inak, však najprv sa predstavím. Našim hostom dneska je herec v prvom rade, ale dá sa povedať aj komik. Dá sa povedať aj autor mnohých vecí. Dá sa povedať veci. aj autor mnohých vecí, že vlastne aj autorsky si dosť fungoval, alebo aj funguješ, ak to nám všetko porozprávaš. Sáva Popovič. Dobrý deň, ďakujem, že ste ma sem pozvali do Marakuj a budem odpovedať tak, aby ste boli všetci spokojní. A dúfam, Toto poprosím, že... alebo keď budeme... A... Dúfam, že aj poslucháči, nechcel by som ich zaťažovať svojim ja. Nie, musíš ich zaťažiť. Že, či by sme radšej neprečítali nejakú Dalajlámu, kde by sa aj niečo viacej dozvedeli ako o mojom zbytočnom živote. Nie, nie, sa nie, vám to život sklamať, sa nie je pretože uh, tento podcast má, ako vidíš, 190. časť a naši, naša poslucháčka základňa uh, vlastne si zapína ten podcast práve pretože oni tam uvidia, že sáva Popovič, že oni sa so zapnú, lebo chcú o tebe všetko ano, vedieť. Tak to Presne tak. A o to je to cenejšie, že ty veľmi nie si človek, ktorý by sa nejak vystavoval alebo robil nejaké rozhovory, alebo nejak fungoval mediálne, takže o to sme radšej, že si prijal toto pozvanie sa podeliť s nami s tým, ako sa máš, ako si sa mal, čo nového a tak ďalej. Takže... A hlavne sme zistili už hneď na začiatku, čo sme si premenili len tri vety, že nevieme polovicu samozrejme o tebe, čo je prirodzené, ale aj také šokujúce veci, napríklad, že ty žiješ niektoré 5 ročky úplne mimo Slovenska, dokonca až by som povedala tak ďalej. A to som vôbec nevedela, napríklad, to mi tak ušlo. Viem, že tá Amerika tam nejaká bola, ale že to bolo až 5 rokov, som netušila. V Amerike mám, v Chicagu mám 4 stríkov, mm -hmm. lebo moja matka pochádza z 9. z Budapešti. Čiže v podstate mám v sebe maďarskú krv, je, viem aj maďarsky. Tam sa vtedy tam emigrovalo, v tom 68. Všetko tak potom, jak, ako sme už po revolúcii mohli cestovať, tak som dosť často za nimi chodieval. No a jeden, jedno leto som sa už nevrátil. A bol som s nimi v tom Chicagu. Oni však, moja rodina, iba môj detko bol umelec. Moja mm. rodina celá boli hokejisti alebo krásokorčuli aj. A potom automechanici tam mali auta robili a tak. No tak ja som bol chvíľku u nich, som pracoval dali mi vyčistiť nejaké auto, alebo čo, samozrejme zle to dopadlo, hej, lebo potom sa ten customer prišiel, sa sťažoval, že jak som mu to umýl, tak potom oni videli, že to pre mňa nie je a ja som raz ešte predtým, tu sa točil na americký film a bol tam o takom, neviem, či Dragon to alebo také áno. niečo. Heart, srdce. Áno. My sme to teraz inak čítali ako <coughs> povinnú jazdu ajdu. v angličtine. Áno? Aj Karin? A wow. bol tam jeden taký herec, ktorý sa volal Richard Lynch uh -huh. a ten hral toho zlého, tam takého Bosaráka. No a my sme sa stretli v Astorke v Korze ešte a sme nejak sa dali do reči a sme sa rozprávali o živote a on mi nechal na účte keď ešte sa dávali také účtenky, hej, že polivčička byla, prosím, tieto, Aha. mi nechal svoje telefónne číslo, ktoré som si odložil. A, to, a išiel čas a o 10 rokov som si ho vlastne našiel v Chicagu a zavolal mu do Kalifornie. A on naozaj dvihol, pamätal si ma a povedal, že vieš čo, že to je, Chicago je priemyselné mesto, jedno s druhým, že prídi, do e, Kalifornie e, ku mne žiť a že tu to budeš e, proste pracovať a budeš v tom, e, čo mňa máš najradšie, lebo ja milujem filmy, hej, to je môj život. Ja som filmofil, každý deň pozrám nejaký film. No a tak som išiel, ale ešte predtým sa nám podarilo aj s bratom urobiť horor e, Granny, e, sa to volá e, o psychopatovi, ktorý sa oblečie do masky babky a tá babka uh, vraždí mladých ľudí, to sa že kalíč horor. Hej, taký, taký, že mladí ľudia niekde sú a potom sa uh, tam zjaví nejaké A ty vieš monštvo. o tom, že toto akože medzi mal, malými deťmi fiči? Vieš o tom? Lebo môj syn mal také obdobie asi pred dvoma rokmi, kde oni sa takto strašili akože greny. No, to normálne si to volalo, že greny. A občas mal také stavy, že ne, ne sa mu zle spalo. A hovorím, čo ty si... Čo kúkali sme si zase s chalenmi, sme si posielali nejaké nejaké videjka, akože, že greny. Takže to je akože celkom... Nadviažem na toto greny, lebo to je vlastne to, sa to týka. Uh -huh. Že, tak sme urobili z toho film, potom Santa Monica sme ho predali takej hororovej distribučnej filme a teraz žije to svojim životom. Normálne, keď prídete do Ameriky na Blackbuster video, si môžete objednať ten film. A všetko hraje tam aj môj brat, to mi tu no, To som vôbec netušila, že toto je aj. akože tvoja, tvoja zasluha, A teraz, po sranda. týchto rokoch, asi 30 rokoch, sa stalo to, že pred 5 rokmi celý ten námed, aj názov, aj celá tá štruktúra, ukradla jedna americká firma na výrobu počítačových hier. A to je tá Reni. Aha, rozumiem. A tým, že ale financie nám vtedy dával na to jeden milionár, ktorý v Amerike existuje také, že, že support, hej, že keď vidia nejaký mladý, talentovaných, tak milionári mu dajú možnosť vyniknúť. Podporia ich nejako, hej. A to mu takto dal peniaze a teraz si všim, všimol, že takáto hra existuje, a má obrovské stiahnutia, dokonca je tu ten celý dej, alebo celú tú horu videlo asi 300 miliónov ľudí už na celom svete. Mal to obrovský úspech. Teraz bol federálny súd, vlastne prebieha stále, kde, kde už som v podstate vyhral to, lebo ja som urobil námet aj e, e, všetko, že áno, je to tak, ako hovorí pán Meček, skutok sa stal. Aha. Ale teraz vlastne bojujeme o tie peniaze, čo je veľmi ťažké, lebo to vieš po tých rokoch a dokazovať, že ti to to, toto bolo. Ale už súd určil, že áno, že, že my to zoberiem. Ja odpovednem. <laughs> že by si nám teraz povedal, že si vo federálnom súde proste... V Amerike, ale niečo, čo pozná celý svet. Hry, a že to je tvoj námet. Na základe wow. Námetu, tak Počúvaj tak toto je jaká pecka. Áno, len vieš pokiaľ z toho nemám mať tie peniaze. Uh -huh. vie, že to, rozumiem, že rozumiem že... ale mi to príde akoby... Nad... Áno, je to, je je to, to veľký je. zážitok. Je to bizar taký je trošku, to... hej. A koľko rokov to, to sa už rieši? Teraz sa to už rieši nejaký rok aj pol, uh -huh. ale uh -huh. celé to koordinuje môj brat, ktorý vlastne bol Američan a ten A to ten som chcel milión, ešte povedať, aj. že ty keď si spomínal svoju rodinu, to len doplním, tak si myslel asi rodinu stríkov a tak ďalej, pretože vy všetci traje bratia sa venujete umeniu skrz nás skrz. My sme jediní, uh -huh. ktorí sa venovali umeniu s mojim detkom, ostatní sa venovali športu. Uh -huh. A potom som išiel do tej Kalifornie a tam som mal dve možnosti. Chodiť po tých konkurzoch ale ja mám takú tvár oni v Amerike to tých filmov preto sú tie filmy také veľmi autentické veľmi také prírodzené lebo oni tam príjmajú ľudí podľa toho, jak vyzerá človek, že na tú postavu. Už to, že máš vedieť hrať, to je automatické, mm -hmm. ale že ako vyzeráš. A mne by mne aj povedali, že by som hral ruský vojak alebo mafiánov, alebo proste takéto, akože tieto postavilo mám takú tvár, lebo to za spolcovi som, mám srbské korene. A preto mám také meno. Mm -hmm. Tak som, moc sa mi to nechcelo, a bolo to také, že raz to, jak na hojdačky, však my máme umelci, že raz ho, máme, potom ja. Tak som robil za veľké peniaze, kedyho. To je nosič golfových palíc. A bolo to Beverly Hills na Bel Air Country Club, -e. to je taká, jeden z najlepších luxusných golfových klubov, kde herci sú producenti, režiséri hrajú. No a tak samozrejme videl som tam tie najväčšie mená, ale raz sa mi podarilo, že ma zavolali, že poď, budeš dnes pracovať pre Jacka Nicholsona. Wow. A ja som až tam zažil vtedy to nejaké ako keby osvietenie v zmysle takom, že som tak precitol z toho, že som si uvedomil pri ňom, že aký som ja človek. Doslova šajn, doslova šajn. presne tak. Pokiaľ ide o Nicholsona. No a on, on prišiel, som ho čakal s jeho begom, mal krásny ten, ten, kde sa sú tie palice, ten batoh. A ako prišiel v tom momente, sa začal ku mne chovať ako keby som ja bol ten, ten member, ten člen toho. Ten, ten človek, čo ide hrať a on bol ten sluha. To bolo tak niečo osobné, tak niečo ako keby si mal pri sebe človeka, ktorým proste si celý život alebo ako keby to bol tvoj otec alebo brat, alebo proste neviem čo to, on bol ešte osobnejší ako rodina. To som v živote nezažil a Začali sme hľadať golfové loptičky, tak sme ich našli na nich, bolo napísané, že Joker a tá, tá hla, vlastne tá maska a potom sme išli akože trénovať, on miloval, nechodil s ľuďmi, ale že iba taký tréning si dá, takže iba dvaja sme boli, tak sa ma pýtal, že čo a v jednom momente som tak, lebo to musíš tak, sú to pravidla, že musíš byť obďaleč, ten golfista je tam, hej, sme sa mu dívať do tváre, neviem čo, ale ja som bol taký, proste som sa tam tak triasol na tej, na tej lúke golfovej, keď som ho videl, že či spím, či ptem a on zrazu to vycítil a tak sa na mňa pozrel a celú zrazu, ako keby im prečítal celý môj osud a venoval mi ten jeho úsmev. A to bolo pre mňa najväčšie zadozúčinenie na svete, aké som mohol dosiahnuť, čo sa týka tohto. Potom o pár rokov na to som už odišiel preč, naspäť na Slovensko. Ale teda minimálne raz, alebo si si toho ruského vojaka zahral, že aj si tam niečo mal možnosť točiť, alebo si to hneď od začiatku odmítol po tých castingoch, že nechceš ísť týmto smerom? Poviem ti to takto, že kedy, to, to povolanie kedy, to je strašne dobre platené a není to zodpovedané voči daniam. Není na to zákon. Oni to dávajú cash z peňaženky tak ja som už mal o 11. dobe na zarobených 150 dolárov peňaženky, čo bolo na tú dobu strašne veľa peňazí, lebo to oni dávajú cash a tam sú len milionári. Oni, z toho není pre nich nič. No ale to pre mňa bolo, že som mohol, na tú dobu som si mohol kúpiť auto. Mm -hmm. Ošarpané, alebo proste tak. A tam, keď som takto vedel, ešte som s nimi tam v epicentre bol, tak nechcelo sa mi moc chodiť teraz akože tam skúšať nejakého do, nejaké. no, do uh -huh. komparzu vieš a tam byť keď sa môžem na tých som videl Mel Gibson a tam Kevin Costner, Dennis Quaid, čo hral aj v tom uh -huh. Dragonheart. A on že odkiaľ si, že zostanecké z Bratislavy, že áno tam som točil a ja, že viem, však s Richardom som bola tak. Čiže keď už vidíš týchto ľudí fantastických, hej, že, Blízko že seba. Michael Douglas uh -huh. a títo, tak na čo potom, a ešte zarobím, na čo potom pôjdem sa trápiť pred kameru, lebo mal som za sebou už to obdobie kopitovské a kopitovci boli strašne, sme mali za tie roky, čo sme boli spolu asi 10 rokov, my sme mali fantastický život, ale vtedy ešte bolo Československo, čiže my sme od ašu až po Humene stále boli v aute ja mám zdevastovanú chrbticu, my už sme normálne, že už, my sme sa rozišli, nie, pretože sme sa povadili, ale sme si povedali, že, že, musíme to už prestať, lebo úplne sme boli vyčerpaní, aj všetko bolo, kedy nebol internet, čiže tá, tá popularita bola vnímaná inak, to, sme boli vzácni, lebo nás v podstate nevideli len v novinách. A čo sme sa natočili a nás, nás skúšali a nakoncertovali. Takže ja som vlastne išiel tam tým, že už som mal toho akurát tak dosť. Uh -huh. Ty si žil vlastne 5 rokov v tej Kalifornii? Plus už minus? 3 roky v Chicagu, hej, Aha, takto a, plus, a, takto. a Aha, potom Rozumiem. Tam, a potom vlastne dôvod, že si išiel naspäť, bol, že už si To mal... boli osobné dôvody, uh -huh. no a potom som tu pobudol, tu som zase s Ďurom Mokrým roztočil to počasie Aha, no. a zase s, s oným, s Marcelom a s, s tým, čo sme zase, lebo my sme, my sme s kompitovcami stále kontakte, my si stále voláme, alebo píšeme. Čiže my reagujeme na tento svet, ako keby sme spolu boli fyzicky. Len každý má inú, inú teraz túto. No a potom som si povedal, že sa odmením za to celé moje život, že idem žiť do Toskánska. S priateľkou sme bývali v kláštore s freskami. A kde? ak sa môžeme pýtať konkrétne. San Valdi Pesa, Monte Filidolfi, to je blízko Florencie, ale tak antičas. Uh -huh, to je vlastne práve Toskánsko. Toskánsko je, to sú vrchy, to je, tu sú stromy, tam sú diviaky, všetko, to je proste les, lesné. A tam popri tom aj pestujú tieto víno a olivový olej. Tam každá usadlosť má nejakú históriu fantastickú. Je to niečo úžasné. Potom som žil v zámku Machiaveliovcov. Wow. Toho Machiavelio, čo poznáme, tak to bol jeden z jeho zámkov a tá rodina je strašne bohatá a oni mali aj tam taký že zvonček, že Machiavelli, tam som si prenal taký apart mal u nich v takom strašidelnom hrade. No a keď som si užil Toskánsku, tak som potom išiel na Sicíliu, lebo milujem film Krstný otec. Mm -hmm. No a tam som pochopil, že lebo som býval v meste Trapani, a tam vlastne nedaleko už je po Palermo a tam sa to vlastne, to, to je to stredisko tých najväčších, tam vybuchol ten Falcone. A tam som vlastne na, na vlastné oči videl, že vlastne oni to majú v krvi, to robia celý deň. že To není, že, že oni sú normálni ľudia a potom je tu nejaká mafia. Oni žijú, žijú tými ma, mafiánskymi takými praktikami, hej? praktikami celý život. Ale tam neuvidíte človeka, ktorý má drahé hodziny alebo banky alebo čo. Tam, tam vidíte len mužov v bielej košeli, v čiernych nohaviciach, niekto má aj čierne sako, ako pri kávičke rozprávajú aj 5 hodín, potom zaraz zmiznú a potom sa zvrátia. A som tak sedela, som sa tak ich pýtal, nie sú veľmi takí, jak my sme Slováci, že sme takí dobrosrdeční. Vo Florencii sú namyslení Taliani, lebo no vedia, že to, je, to sú úplne... Taliansku sa nedá povedať, že toto sú Taliani. Všade to je inak. áno, že dokonca Sicilčania ešte... ani nepovedia, že my sme Taliani, oni povedia, my Než sme Sicilčania. Áno, tam, si povedia, no? že my sme Sicilčania, oni nepovedia. Oni hey. sú ešte strašne na ten svoj región. Ja zase, keď som chodil do Toskánska, do Luky veľmi často, tak oni povedia, že ale my sme Lucanese, toto je olej, ktorý je Lucanese, to není, že talianský olivový olej, to je Lucanese, to olivový olej, to je Lucanese víno, to my všetko zdôrazňovali, všetko bolo Lucanese, čiže tam oni keď sa bavili, že bio, lebo u nás je, že niečo je bio a teší sa, že je to slovenské, ale oni sú ešte ďalej, že to není o tom, že slovenské, alebo teda nie je ale o tom, tá, že talianské, ale to je z toho regiónu. Ty nedávaš si rímsky olivový olej, ty si nedávaš Poču... z severa, ty si dávaš Lucanese Teraz som olej. taký podcast s Daxom Shepardom, taký americký, on bol výborný, lebo hovoril, že boli s manželkou na dovolenke v Taliansku a prišiel do takej reštaurácie a teraz im dali nejakú takú tú klasiku proste a bol tam ten olivový olej, oni ako američania proste hotoví boli. A hovorí, že počúva, až tento je taký, že proste musíme sa vypýtať, že čo to je za značku, že si ho kúpime proste domov a tak. A že tam bol taký ako mladý nejaký čašník, zrejme nie je veľmi dlho a že sa ho spýtal, že proste, že, že, čo to je za olivový olej? A on, že, aha, že viete čo? Zistím. A že už tak vedeli, že, šípili, že asi to nebude v poriadku, že bol dosť dlho preč, a on sa vrátil a tak sa nahol, a aj keby hovoril niečo špeciálne, tak hovoril, že tak viete čo, toto je extra virgin. <laughs> a oni, že, že im tak bolo hoľúto, vieš, že vlastne to po, zlatý, poňali to ako, že dobre, dobre. Tak, tak on sa snažil asi po áno, anglickým to Asi, vlížiť, hej, hej. hej, no, bolo to strašne komické, no. Takže, takže si si vlastne zažil aj takú túto kuchyňu, poriadno. Moje hobby je, moje hobby je varenie. A ja som sa učil tam v, tých, v tej dedine, som sa učil uh, u tých babiek, že jak sa to vlastne robí. Som sa vypracoval až na to, že už som si robil vlastnú pizzu, ale aj to aj všetko. Aj... Tak nejaké typy, čo môžeš v rámci talianskej kuchyne že čo je také, že, že tu sa to nevie, alebo tu sa to tak nerobí a že ty ako Slovák, ktorý žil v Taliansku a vie, ako, sa to, ako to má vyzerať, tak čo ťa najviac dokáže, tak akože, nie že nasraď, ale čo ťa dokáže najviac znieť, že si všimne, že toto není úplne talianské, keď sa to tvári v rámci, tak samozrejme máme tu už veľa talianov, ktorí tu žijú, ale v takej, že také akože, one by italianskej kuchyni. Tak tam ide o to, že to sú také maličké veci, ale veľmi podstatné. Napríklad, že to extra virgin olivový olej, to, to je pojem, ktorý neexistuje, že? je len jeden olivový olej a jeden strom dá liter olivového oleja. Sám som bol na tých olivových beračkách, sa, na to sú není stroje, to musíš palicami. Čiže jeden strom je olivový olej. Ako môže stať potom 4 eurá, keď mm. tam pracujú na ňom asi traja ľudia? Čiže olivový olej je ten, ktorý sa pozberajú tie olivy a teraz ten prvý lis, oh, čo zatlačí a to, čo vychádza, to je jak med, tak husté a je to e, mútne. Ani. A je to, je to zelené a je to štiplavé jemne. A potom sa robí ten druhý lis, to už, to už je taký ten akože kvázi ten stolový olej a tento. No a potom takýto olej príde niekde, tam ho zriedia. A to my máme v tých reštauráciách, ten olivový olej, hej. Ale pravý olivový olej, ten, čo je taký mútny, ten prvý, chelery, tak to je vlastne, to by mal stať okolo 20 eur. ale aj tá cesta 30, hej, že kým to príde, ale to je vlastne, on musí byť mútny a priezračný. A to potom, keď nakvapkáš na panvicu, no tak to, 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 to samotovary, samo Ale už, už sa to mení, už tieto olivové oleje, aj čo k nám prichádzajú, so už sú dobré, lepšie. aj reštaurácie, aj pizzu, už som tu jedol takú, že už by sa dala aj k tomu prirovnať. No a teraz ďalšia veže. Tým istým, čo dávaš na šalát, ten olivový olej, s tým aj varíš. Není, že na šalátový olivový olej, alebo nejaký iný. No jasné, no. A keď dávaš do panvice na olivovom oleji, tak musíš si zapamätať jedno také pravidlo, že aby sa to nespieklo, alebo aby sa to nepripálilo, musíte najprv dať nejakú zeleninu. Čiže cibulu dáte do panvice najprv. Mm -hmm. Cesnak nakrájený. Hej? Oni robia také to, že nakrájú na jemnúčko cesnak, jemnúčko cibola, jemnučko mrkvička a jemnučko ten živý celer a to je ako keby základ ku každému jedlu. Uh -huh, uh -huh. Ale úplne naj najemno, No. A toto dáte do panvice a na to dáte olivový olej. Uh -huh. Musí sa to zohrievať spolu s tou zeleninou. To je celý fidel to. Čiže nie je, že olej a zohriať slnečnicový. Len proste dať všetko naraz a olivový olej dať. Hej, napríklad toto je jedna z týchto. Napríklad paradajky, to vlastne súgo to čo máme najradšej, nie? tie pomodoro. Uh -huh. aj, čo to si dávaš aj, na vlastne, cestoviny, rôzne druhy. To druhé, tak... isté uh -huh. sa dáva aj na tú pizzu. Uh -huh. tak tam oni dávajú tri druhy paradajok. Hej, že najprv zbavia šupky, všetkých, To sú tie veľké paradajky, potom sú aj tie monštruózne, také tie mesové, uh -huh. Hej, to, to, to uh -huh. sú, čo sa tak krája ako meso, to sú výborné. Potom sú tie pelaty, to sú tie. Podlhovasté? Uh -huh. a potom sú tie šery paradajky. Tak všetky tieto tri druhy okrem tých mesových, to sa zmieša a aby to acidita bola úplne iná. Takisto je aj to pri káve, že, že 100% arabika je v podstate ako keby nezmysel, lebo my to pijeme preto, že á, to má 100%, tak to je výborné. Ale oni miešajú tie zrná z toho kúsok, z toho, z toho a každá kaviaren si to mieša sama, sama a pretekajú sa, tak ako na tej Sicílii som zažil, že chodil som stále len do jednej kaviarne a potom som si povedal, a idem do druhej kaviarne a zrazu počujem jaký veľký krík na ulici a tam šéf tej kaviarne, do čo som chodil v bielom pláši, že to čo má znamenať, ja som ti tu dával kávičku. Ži, ži, to je a toto, to, tu ne? si chodil, si tu mali, si sa cítil ako v rodine a ty si ma zradil a išiel si do druhej kaviarne. Okamžite prídi do mojej kaviarne a tak to normálne vyšli ľudia To je na ulici, fantastické. A ja som sa vrátil, potom tam som prepač, ja som to nevedel, že <laughs> Že, a zrazu som si zistil, že tak je to aj, že ovocie, zelenina. Vo všetkom, proste, že oni si robia tú klientelu, hej, vlastne. No, no. A jedného som sa tam spýtal, že počulaj, že je tu teraz, to bolo také námestičko, kde bolo aj zelenina, ovocie, všetko, že je tu teraz nejaký taký šéf mafie, že utajení, alebo že nevieme, a, a on být, že je tu jeden <laughs> veľký a ukázal mi takého starčeka, ktorý s takými vyčaptami topánkami a také, také čierne nohavice, už také zašle, biela košela, nejakými škvrnami, a deduško šedivý a s igelitkou, jak vyberá ovoci, si dáva toto. A že toto je ten šéf mafie, že my máme takých šéfov mafie inakší, ne? Taký a reťaze a toto. A on, že to tu takto není, že, že mafia není o tom, že že kto má väčšie bohatstvo, mafia je o tom, že kto má väčšiu moc. Tam je mafia spojená aj s náboženstvom veľmi, lebo tam viem, že keď my sme boli ako druháci na škole brigadovať v Taliansku, išli sme na dva mesiace, trvalo to dva týždne, tak to je obrovské, mám dva stand-upy o tom, takže to nebudem opakovať, len chcel som povedať, že tam práve sa stalo, že nás vyhodil ten majiteľ, naháňal nás nožom a potom sme sa spojili akoby s miestom mafiou, čo bol vlastne majiteľ Cintorínu tam je aj o to, že čo zastávaš, buď aké remeslo, alebo čo máš, nakoľko ťa ľudia potrebujú, lebo to ti dáva vlastne tú moc. Majiteľ cintorínu je človek, lebo každý chce byť na najlepšom mieste pochovaný, každý chce byť, neviem čo, však oni si veľmi potrpia, oni sú veľmi silno veriaci. Takže keď sme vlastne s cintorín, tak si akože tiež ti to dáva istú moc, takže tam my sme sa dostali úplne jak slepe kura k zrnu, proste k majiteľovi cintorínu, k mafiánovi, ktorý si vypočul príbeh dvoch slovákov, ktorého vyhodil iný talian a naháňal ich s nožom. On potom dlho-dlho telefonoval a potom povedal, že 4 dní roboty, jeden nôž a jedna naháňačka, málo na to, aby jeho skupina zasiahla. <laughs> Výborné. Teda. Ale tam z tej oblasti, do ktorej ty chodíš, do tej Luky, tak tam nedaleko to, je to Montepisano, mm -hmm. tam býva e, Miklošková, Maria, Aha. E, vlastne Ferka Mikloška, to návrhárna sestra, čiže často sme sa navštevovali, ona tam má krásny dom s olivovými záhradami, na hore jednej. A hovorila, že tam bol... Paolo vyláči v jednej tej s tým, že také tie, kde prídu a je jedlo a potom tam aj spia. A že prišiel tam a že priniesol si vlastného kuchára, že on chodí s vlastným kuchárom. No ktorý wow. potom príde do tej kuchyne dohodnúť sa, že jak to má a potom tam akože. A tam som pochopil ináč, však poznáte fantóciu. No jasné, pojal náhle podezření. Hey, a tam, tam rožky boli. To je manávo, no. čas, často je proste tak komické. Uh -huh. Tady uh -huh. máte pietník, hey. dobrá ženo. No ale ja som fantóciu pochopil až v Taliansku, lebo tam naozaj všetci idú pozerať futbal. Uh -huh. hey? Tam je futbal, to je niečo neuveriteľné. Ja som videl každý deň v novinách športových Hamšika, buď na titulke, alebo niekde Vž inde. Tam každý deň. Mm -hmm. To bol, on tam bol boh. Boh, no. A tuto, že si kúpil Ferrari, alebo čo, ale toto bolo neuveriteľné. Ešte, že mal ísť do AC Milána, Berlusconi vtedy bol prezident, aj vlastnil AC Milána, a on tam bola fotka jeho, že perke, no, že prečo nie? Mm -hmm. No, ale vy chodíte, máte radi pizzu, nie? No, samozrejme, okrem Ja idem ja to ešte teraz, ja idem do Luky, práve, vieš, a chceme porozrieť presne pizzu, chceme pozrieť Florenciu a takéto, takže najviac sa teším, lebo ak môj syn nemá s nejakou kuchyňou problém, tak je to Talianska. takže ja, to bude čisté obžarstvo, takže na to sa teším strašne. No, a všimli si si jednu vec, že, že už v Taliansku, Hej, lebo tam sú za veľký potme, tam uh -huh. nesmiete chodiť do tých reštaurácií, kde chodia turisti. No, musíte si nájsť takú, a keď vidíte, že každá iná stolička. tie Iný pohár mm -hmm. a hocičo a nemajú ani menu, len prídu a už ti dajú na stôl čo na <Zňujú> <Zňujú> To je tak to je ta pravá. Áno, áno. kuchyňa. A hlavne aj v tých malých mestách, kde to nie je ani označené, že to je super, lebo oni tam, keď som bol v jednom malom meste, nedaleko Luky, to ti mm -hmm. musíme aj nájsť, aby ste mm -hmm. sa tam išli na papad, lebo to bolo, vyzeralo to naozaj ako pohostinstvo, ale tu je to úžasné v tom, že, že oni si to nemôžu dovoliť mať zlú kuchyňu, pretože v tých malých mestách by oni neprežili. No jasné. Pretože tam chudia jesť, jesť. Mm -hmm. a oni majú strašne veľké nároky na to svoje jedlo, čiže tam keby sa zle varilo tak oni vlastne tam nechodia tí miestni sa najesť a oni tým pádom by neprežili. A tam v tom Taliansku si čo robil? Učil som sa tam z tej kuchyne a napísal som tam... Myslím, dve knihy detské, som autor nejakých detských knih. Ty si napísal dve detské knihy? Tri. Aj také, čo aj, že ich vieme sa niekde k ním dopatrať? Alebo ich máš aj šuflíku? také, jedne, boli, jedne, som aj drámy divadelné písal, lebo po revolúcii vlastne som začal písať divadelné hry. A jednu rozprávku som urobil so Satinským do Národného divadla. Potom som e, robil nejaké divadelné hry pre Astork, Astorku a potom som začal e, písať. Jedno sa volá Malý Leonardo. To je o chlapčekovi, ktorý e, nájde tie Leonardie krídla a začne mu fungovať. Že lieta. A potom, o, wow. potom o malom tučnom Aha. Uh -huh. To je všetko tie z prostredia zo školy. O takých tých dievčatách, čo v škole... Že po, poznáte, v 30 ste určite mali takú nejaké dievčatko, ktoré bolo tak, Pri také Pri sebe trošku. tučnejšie, alebo také niečo. A potom z nej ale vyrásť, nakoniec stretnete po rokoch, že Ježiš, ty si kočka. O tom, o, o tej šikane. No a posledná je Antares, cesta do vesmíru, ktorú by som chcel teraz urobiť pre divadlo. Arena, to je sci -fi. To bolo také prvé sci-fi pre deti. Aj veľko výpravné, to je o UFO, ktoré prišlo a dva chlapci a dievča tam stanovali v lese a zrazu prišlo UFO, otvorilo sa a nikto nič nevyšiel, tak oni nastúpili a zatvorilo sa, no a teraz vlastne ten, to UFO ich zobralo cez celú slnečnú sústavu, vždy tam je taká edukácia, musí byť v detskej knižke až slnko Antares, to je ako gigantické slnko v súhvezdi Škorpión, kde našli mimozemšťanov a je to aj odkaz na túto planétu, ako sa staráme a tak. Chcem vám niečo prezradiť, to je také tajomstvo, ale nebojím sa, že mi ho niekto zoberie Uh, Pozor, bo, vmáži, už máš federálny súd. No, no, áno, ale teraz bude asi ďalší súd, lebo prišiel teraz do, na Netflix taký film, že je The Signal, nemecký seriál Sifi. Ja som uh, minulé leto točil v Istambule seriál slovensko-turecký Láska v Istambule a s, uh, som sa tam zoznámil s tureckými producentami, lebo tam je veľmi veľa uh, filmov sa natáča a dal som im jeden námed na krátky film, čo som urobil a tam to končí tým, že Voyager 2, že pristane na púšti a že začne horieť a že sa z nej ozývajú tie zvuky, čo má Voyager 2, to je sonda, ktorá už je najďalej. No a teraz tento, pozerám ten seriál a presne tento, tento môj nee. celý normálne sfilmovali do podrobna. A potom vidím, že to aj Turci robili. Ježiši si ja som myslel, že normálne slzy si mi vyhrkli, že toto je. To je ale zdi, ja som vážne. taký, ja nič neviem, ale viem, čo viem. A to sú také tie nejaké nápady. Aj Kopitovci bol môj nápad. To sa zrodilo v Amerike, keď som povedal strikovi, že počujem, chcem sa tak presadiť. To som bol ešte študent a on povedal, že nepresaduj sa sám, to bude nuda. že som bez nejakých dobrých kamarátov. A vtedy som vlastne s, s chalánmi bol, v konzervatóriu Marcelom, heňom Platekom a on povedal, že a aký názov si máme dať, že dajte si nejaký názov, ktorý Slováci majú radi, že Jozef Podkova alebo Ján Kopítko. Tak ja som zobral to Jan Kopítko, najprv sme boli divadlo Jana Kopítu. My sme robili politický kabaret, robili sme divadlo. Hej. A potom jedného dňa som bol vo fanrádiu, lebo sme tam aj robili tie reklamy a tak, aj s Mravcom. A teraz prídem vo fanrádiu a tam je taký hit bol, že Duhuj. No, jasné. ja som zrazu videl, že tam je instrumentálna verzia toho. Bolo 11 hodín večer, tak sme akože rýchlo urobili tie texty. Naprvu sme to na natočili, bol tam aj Šarkan. On spieva tie vemená plné, vemena plné, veme, ah. to, to on je. A urobili sme to ako, že iba tak žárda, keď sme odchádzali ešte zo štúdia, lebo všetci sme študovali, že ja som bas-gitarista, Heňo, gitari, gitara, Marcel, výborne hral na klavíri, bolo kedy a ja tak. Že ja, taký senzi, senz, sme spravili však člán, sa zabavia ľudia. Ale to malo ísť na taký, že Silvester, akože na takú súkromnú párty toho rádia. A zrazu Ráno idem v autobuse no, zase do rádia, vtedy bolo také, že si ráno mohol tam zavolať, že chcem takúto pesničku a mohol tam ďalší, a aj chcem ešte raz tú pesničku. A tam bol moderátor Patrik Ziman, ktorý už od rána stihol, tie 6 ráno bolo už 10 hodín, stihol asi 7 krát pustiť tú pesničku. Ešte v ten deň nám zavolal uh, vydavateľ a z toho momentu sa nám zmenil absolútne celý život. Wow, to som sa vôbec aj, netušala, že išli, to bolo pesničky za pesničkami a to bolo fantastické žitie a my sme z toho... Boli Takže kopitko židli. vymyslel vlastne tvoj striko v Amerike. Áno. To, je, fu, to je super. To sú také miniatúry. No ale chcem prezradiť tu vec, Učite určite ste si všimli, kde ste, chodíte po svete, že pizza. Hej, že do, vám pizzu. Aj v Taliansku to robia. A teraz tie okraje sú krásne prepečené. Hej, a teraz si to tak nakrájajú a ty aby si mohol tak dajú príbor k tomu vidličku, tak začneš asi tak od stredu, nie? Lebo vieš, že keby si to chytil ten slajd do ruky, tak sa ti ten, ten tak preborí. Lebo je taký nejaký mokrý, nie? Mokré to je však. Tak najprv to zjete a potom si chrumkáte ten zvyšok, alebo si chceli ten slajd chytiť a pokrčíte ju a jeď. Ja som mal v záhrade tam vlastnú pec mm -hmm. na pizzu. A teraz som si hovoril, že jak je to možné, že toto sa stáva, že, že jak to je možné, že sa to, že, že sa to vždy takto zle, že to tak mi nemalo byť. Tak som ju všetko ako prepiekal, sám som celé hodiny bol pri tej, pri tej peci, že čo robím, že dávam veľa toho súga, alebo veľa tých komponentov, alebo čo to robí, sír to robí, alebo čo mám robiť, neviem čo že, jak to, že prečo to nepodol som sa, moc už bola prepečená, alebo tie okraje sa už boli čierne, vieš. A takto som, až taký zúfalý som bol a zrazu som e, išiel do také pekárne a tam hovorím, mm. že, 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 kúpil som si múku na pizzu, hej, že to 002, tak jak my máme normálne. A zrazu mi ten Talian hovorí, že ja som mu povedal, že jakú mám starosť, že prečo je to tak a on povedal, pretože nemáš pšenicu pšeničnú múku normálnu. Lebo pozri sa, čo si si kúpil a tam bolo, že 40% pšenice, a 60% nevieme čoho. Aj slad, neviem, nevieme čoho v podstate. A takto je to napísané aj na každej múke. Keď ti dám teraz pšenič, pšeničnú múku, normálne 100% pšenica, tak bude ti tá pizza stáť. A môžeš na ňu naložiť aj hocičo. A samozrejme je to drahšie, hej, kilomovky tu stojí, neviem, euro, alebo tak nejako, a tam to stalo, že nejakých od 5 hore. Tak som si zobral, už mi urobil to cesto, a dal som to a presne taká prišla na stôl, že som rozrel, že... A bola v rovine. A takto vodorovne som si uchrúmkal, tenúčka a držia. A to je to. Takže a takúto to pizzeriu si chcem spraviť, kde budem dávať pizzu takúto tú pravú z pravej pšenice a musím ale vyfigurovať to, že... Aby ti to ja zaplatili ľudia. Peniaz. No, presne tak. Takže na niečo je tých 100%. Arbyka nie, ale áno, vlastne pšenica, áno, hej. Toto, áno, no. Ja by som sa chcel ešte dotknúť dvoch vecí. Jedna je, že teda ty si takýto kreatívny a brutálne a že vlastne čo s tým robíš, že či nejako pracuješ na ďalších veciach, čo asi aj možno je, lebo občas nejaká rozprávka, občas nie pre niečo pre divadlo. A ešte by som sa chcela spýtať na psíkov, lebo si povedal, že máš doma 6 psov a vybuchol mi dekel. Ej, to sú takí chrtíci. No, teraz, keďže už som bol dlho v divadle, asi 30 rokov, s rôznymi predstavkami. Potom sme tu hudbu robili a ja stále aj komponujem hudbu v štúdiu. A teraz som si povedal, že keďže milujem film, tak prečo nerobím film? Tak som začal robiť jeden horor, tak aby som naviazal na to krény a tak. No a robili sme spolu hranicu s A teraz som sledoval, ako hrajú. A pozeral som sa zrazu na nich očami amerického producenta som pozeral na ich, jak, jak, sa správajú pri kamere, no a pozeral som na to, na teba števko a som si hovoril, že akú postavu, tak som hral takú hru, že akú postavu by som dal týmto ľuďom, aby herecky vynikli, že ako, ako, by to bolo. Tak teraz, jak tu sedím a vás vidím, tak vám poviem, že čo by, čo by som vám dal, aké postavy. Tak števovi určite by som dal masového vraha. <laughs> aby som vynikol. Super. Ide o to, že ty by si to fantasticky zahral. Ja mám rád také postavy, inak mne sa najlepšie hrajú a najlepšie sa cítim v negatívnych postavách a dostávam ich úplne najmenej. Lebo vždy povie, ty si také zlatičko. Málo ťa poznajú. To sa vôbec neviem. Málo ma poznajú. A jedna málo ma poznajú. V rodine mi už hovorí, ty si také zlatičko, ale... Ale ja milujem takéto postavy. Málo hercov, ktorí sú herci, ktorí hrajú brechtovským spôsobom a sú s stanislavským. O števo, ja si myslím, že no, hra s stanislavským spôsobom, čiže nehraj, prežívaj. To je aj napísané v New Yorku, tam tí všetci LPčino, kde chodili na veľkej tabuli. Ja si myslím, že števo, števo by dokázal z tej našej duše, kde máme tie temné zákutia, vybrať tie temné veci a dať ich von a odprezentovať to. Že určite by to bolo najnepravdepodobnejší vrah pre policajt. Takže ma obsadiť o toho hororu? Či to už máš obsadené? Môžeme o tom, ale ešte... Jasne, povedz ešte myšku, na čo vidíš. Že ja som teba zase vnímal v tvojich, tých kriminálnych seriáloch, čo ti veľmi ide aj typologicky, aj ty hráš Stanislavským spôsobom a tebe by som dal postavu. Pravdepodobne by sme zostali v tej detektívnej časti a ty by si toho masového vraha naháňala. Mm -hmm. Ako detektívka, ktorú všetci nejakým spôsobom ona je poznačená osobným životom, neviem čo, ale jej dajú za úlohu akože do števa Čiže držte mi palce, aby sa mi zadarilo s týmto filmom. Vlastne už som spravil krátky film, jeden hororový a teraz idem robiť vlastne ďalší hororový film. Ten film sa bude, volá vlastne, už mám natočený niekoľko, 10 minút sa volá Vampír von Pressburg a je to o úpírovi, ktorý v súčasnosti je v Bratislave a zabíja len je to čierno-bielý film a nemý a je tam len hudba, ktorá vlastne ona určuje tú atmosféru. Tak sme už niečo stočili, má to zatiaľ dobré ohlasy a teraz by sa malo pokračovať to natáčanie, ale je z toho urobený už aj krátky film na festivaly. Ja tam hram tú postavu toho vampíra, lebo ja som teraz, mám také predstavy, že Drakula a ja som si to vlastne odskúšal na Drakule, že či ľuďom by sa páčilo niečo také, tak som organizoval vytvorenie divadelnej hry Drakula pod divadlo Arena a zistili sme, že máme vypredané stále a že ľudia... Ja to chcem ja som videl plakát, minulé som venčil psa, videl som potom, už som strašidelný, ja som vôbec nevedel, že toto vedel, ty si to vedela? Ne. Ja som vôbec nevedel, že titul ako Drakula sa momentálne hrá, presne v arene. Nevedel som, že ty stojíš za tým, len si pamätám ten plagát na Bajkalskej, taký obrovský plagát, Hej, že wow, že úplne, že to čo je, že to je nejaký film, úplne to priťahlo moju pozornosť a potom hovorím však, to titul v divadle Arena, že to musím vidieť. Je to veľmi aj taký, to bol nákladný, nákladný titul. A to hráce momentálne, je to aj, na repertoári. tam si brutálne. Že? Ja som cítil, že ľudia to zoberú, lebo sú už podľa mňa unavení z toho. Ideme do divadla na to, aby sme sa pozerali, ako trpíme e, vonku, mm. Aké máme ťažký život mm -hmm. vonku. To som chcel práve urobiť, že aby sa ľudia prišli do divadla pre zábavu, pre zábavu. Ale poďme k vašim postavom. Skúsme mm -hmm. aj uh, fig, vyfigurovať ten deň. <laughs> mm -hmm. Čiže mohli by sme sa dohodnúť. Vyzerá to vynikajúco, len chcem porodkoňiť podľa ďakujem, že Spravíme uh, normálne krátky film a možno uvidíme, keď sa bude páčiť producentovi, že, že spravíme uh, nejakých 15 minút s tým, že mohli by sme to urobiť aj tak ako tribut to Silence of the Lambs, aj že milčenie mm -hmm. háňať, aby sme si spomenuli, že ty vlastne prídeš už do toho ústavu vyšetrovať števa. Takýchto filmov sa natočilo, ale aj Felini povedal, že to už všetko bolo. Všetko sa už vymyslelo, ale teraz je dôležité, že ako inak vlastne budeš reprodukovať tú Romeo a Juliu, hej, alebo ako ináč sa schopíš tej, tejto, lebo hej, zoberme si Pulp Fiction, tak strieľačky tiež boli, ne? Ale túto priniesol niečo iné. Priniesol napríklad to, že my vidíme aj, čo sa vlastne mafiáni o čom sa rozprávajú, keď sú v kľude. Tam bude aj v tom mojom filme, uvidíme vampíra, že čo vlastne robí. On doma. Doma má krásne šteniatko, ktoré ho miluje. Ale on je vampír a musí musí proste zabíjať. Čiže bol, urobili sme to v nejakom ústave, ale teraz by sme museli poriadne vymyslieť to, že ako by števo tam bol. Že máme tu blízkého Hannibal Lectera, ale tu by sme mohli urobiť števa tiež, tiež sa mi núti na tú postavu vymyslieť, že by bol tiež veľmi, veľmi múdry, ale iba v nejakej jednej veci že mohol by to byť fantastický astrofyzik, ktorý dospel k tomu, že pomocou matematiky, neviem, či viete o tom, ale tí najväčší matematikári, čo, čo už počítajú, počítajú a už sa prebojujú celým vesmierom, zistia, že potom celé to smeruje k jednomu bodu a veľmi veľa takýchto ľudí sa potom m, normálne, že sa z nich stávajú farári, alebo vojdú do církve, mnísi a tak, lebo vlastne pochopia, že božská existencia naozaj existuje. Hej? No a takýto človek by si tým mohol byť, ktorý vlastne pochopil, že aj keď zabiješ človeka, tak není žiadny súd, ktorý by potom, že si, že si prišlo na to, že po smrti nič nie je. Lebo to je naša otázka celoživotná, čo je po smrti, nie? Dávate si túto otázku normálne, ako keď ste? Niekedy áno, nej, nie, nie som obeťou tej otázky. Akože veľakrát si spomeniem, ale vždy je to v súvislosti s niečím, že keď sa stane buď nejaká tragédia, ľudí, ktorých poznám, alebo keď sa stála, povedzme, nie, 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 proste, keď je niečo, tak s tým si to spojím, ale ne, nevstávam s tou otázkou na perách. Keby sme zamenili slovo, ktoré dosť desil smrť za, za slovo nový život, tak by sme to oveľa inak brali, potom celé ja, to ja myslím, že možno je hej, pozitívnejšie? Neviem, lebo to potom, vieš, že sme tu a teraz nevieme, čo bude, tak samozrejme sú rôzne teórie, či je to teória ktorá pramení z teória, ktorá pramení zvedí, teória, ktorá pramení akákoľvek, každý si môže vybrať, to je jasné. Do toho, vieš čo myslím, že jednoducho táto prítomnosť je tu a teraz a to, čo bude potom, môžeme riešiť potom. Vieš čo myslím, že mne sa asi najviac v tomto páči tá teória toho prítomného okamihu, keď budem zažívať ten prítomný okamih, nech to povedzme posmrtný, nech to bude tak alebo onak, tak ho budem musieť potom s tým dealovať. Že nejak sa na to pripravovať alebo nejak, ísť tomu v ústretí alebo naopak to oddialovať, to sa proste vlastne aj tak nedá. Čiže že jeden deň, jeden život, že užívať si každý okamih. Tak. No ale počujem, my máme na záver takú rubriku, keď si vlastne spomenul no. ten film, že a ty si povedal v istej fáze tohto rozhovoru, že si filmofil, tak o to viac ma to zaujíma, kde dávame odporúčanie, dávame tipy našim poslucháčom na filmy, na seriály a tak ďalej, nejaké z posledné doby, čo ťa tak veľmi ako keby bytosne oslovilo a chcel by si to odporučiť. A možno aj nesposlené doby, ale také, čo tebe tebou tak ako možno pohlo, alebo tak, čo by si chcel, že toto si pozrite, alebo toto si prečítajte. Ja pozerám každý film a vždy si z neho niečo ako vyberiem, lebo aj vidím ako, my vidíme aj tú prácu, ne, mm -hmm. aj tý, že čo je to urobiť jeden nejaký film alebo no, seriál, to, to není len tak a teraz, dobre, niečo osloví, niečo neosloví, ale stále je tam tá práca, čiže mám tomu nejaký, nejakú úctu, ale Poslednej, také veľmi, čo ma akože veľmi oslovilo teraz úplne na je seriál, to sa volá, že Shogun. Je to úplne nový seriál, ktorý hovorí o Japonsku z roku 1600 a tam neukazujú bitky až tak, tam je iba nejakých 20% bitiek, ale tam ukazujú tú absolútnu filozofiu toho Japonska a tej histórie. Že mm -hmm. ako oni vnímajú česť, ako dokážu oni... To som aj zažil, keď som bol s Tomím, on mal turné v Tokio, v Nagoji a v Osake, On robil predkapelu Backstreet Boys. Tak ma zavolal, tam sme pár mesiacov boli v Japonsku. A tam tá úcta k osobe, ako majú zaužívané, to je niečo tak neuveriteľné tak niečo prekrásne, že aj keď si jeho nepriateľ si stále, ti dáva rešpekt, ako povedal jeden môj kamarát na Sicílii, že rispetto to je tuto, že rešpekt je všetko. Čiže to je aj tá vlastne odkaz pre... Pre mňa je demokracia to, že ty mi povieš svoj názor a ja sa za to na teba nehnevám, ale zároveň musíš si uvedomiť, že ten názor musíš potom za tým stať celý život a musíš si uvedomiť, zobrať zodpovednosť za ten názor. Že áno a potom sa nesmieš čudovať, lebo si, si to zle možno naštudoval potom, že čo sa deje alebo tak. Čiže čo robiť s kamarátmi, ktorých si strašne vážime a, a milujeme ich a potom zrazu on povie, že má úplne in, iný názor na niečo, čo sa teraz deje, ako, ako my máme. Čiže to odsudzovanie, ja som proti tomu a táto japonská tá filozofia je mhm. fantastická, mi dala ten návod Super. na to, že, ako sa chovať k človeku. Perfektne. Míši, ty máš aký tip? Ešte ja dám iba knižku, ktorú som dočítala, čo sme uh, minule uh, spomenuli, ale myslím, že sme to dali nakoniec prež, lebo toho už bolo veľa. Uh, to je tá Janet McCardy a volá sa to, že I'm glad my mom died. A je to akože biografia jej, takej americkej uh, herečky, teraz je režisérky. Je to... Je to šokujúci názov, ale je to veľmi dobré, akože treba si to prečítať. Také zau, zaujímavé, zaujímavé, že ako ťa vie vyprofilovať zároveň, ako by ti možno aj nechtieť zničiť život. Zaujímavé, zaujímavé. A ty máš čo? No ja teraz končím, dnes budem pozerať poslednú časť, ale už teraz som presvedčený o tom, že to je vynikajúci seriál, podľa dobe taký, že naozaj vynikajúci. Volá sa Ripley, tá, je to čierno-biele, on bol som veľmi Je to, a je to a výborné, to je... je to výborné. Je to vlastne, ja som zistil počasie, že je to, ale v prvom rade je to vlastne remake mm -hmm. veľmi slávneho Oscarového filmu Talentovaný pán Ripley, čiže kde je, hral Jude Jude Law. Mm -hmm. a tak ďalej. Hral tam Matt Damon, ešte mladúčky z 99. ten film. A Gwyneth Paltrow myslím? Gwyneth Paltrow. A po 25 rokoch Zrazu je to o tom, mne to chvíľu trvalo, kým som pochopil, čo to je, ale vôbec to nie je podstatné, čiže aj keď si to nepamätáte je to v takej film noir atmosfére. Áno. A to Taliansko zrazu ešte viac sa mi dostalo pod kožu, keď je v tom čierno-bielom. Proste preto teraz, keď si spomenul Taliansko, tak ja som úplne zapíšťal, lebo tam je presne to sa odohráva v Neapole, to sa odohráva v Palerme, to sa odohráva v Ríme. Čiže je to brutálne. On je veľmi dobrý, ten Andrew Scott, dúfam, že áno, hovorím správne. Áno, myslím, že tu postavu by som okamžite chcel hrať. Ale ma veľmi zaujala aj Dakota Fanning, ktorú som už dlho nevidel a je mega sugestívna. Ona je úžasná. Ona je, proste, je ona sa len pozerá, je tak zvláštne tak vykryvená, má to telo teraz tom čierno vyzerá to neskutočne, ja sa dokážem na ňu minúty, minuty pozerať. Dajte tomu šancu, je to veľmi pomalé tempo, treba trošku to nechať na seba padnúť a trošku sa do toho dostať. Teraz si už vychutnávam to, že je to pomalé, idem sa zblázniť z toho, že to je pomalé. A teda dávam do pozornosti všetkých talianských hercov, ktorí tam hrajú, ktorí sú neskutoční, neskutočne dobre obsadení. Ja som dokonca až tak na tom, že rozmýšľam, že po prí štúdiu španielčiny si možno dáme aj tú talienčinu. Že vlastne tak tá talienčina sa mi teraz zapísala do, do toho srdca skrz tento Super. seriál. Takže to, to repliem. sa ti bude ľahko, lebo to je románsky jazyk sú tri románsky jazyky, španielčina, tanečina a potom sicilština. To je mm. vlastný románsky jazyk. Oni ho hovoria inak nie taliansky, ale vedia samozrejme po, po taliansky. Sava, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel, ďakujeme. že si si urobil čas, a uh, úplne zase človek zistil veci, ktoré netušil, tak nech sa ti darí a teraz sme pripravení na casting, to je, dúfam, jasné. Sme ja, pripravení, kým zase na 5 rokov niekde odídeš, tak rátaj s nami. Nie, teda ja som taký človek, že ako na niečo vymyslím, tak ja potom na tom tvrdopracujem. Teraz už film, alebo krátky film, nemusíš mať na to veľa peňazí. Vôbec stačí ti počítač, dokonca iPhony, tie najnovšie, sú už 5K, to už je forma do kina, ale čo je dôležité je ten nápad. Tak potom vám dám vedieť, že aký nápad som pre vás vymyslel. Ďakujeme Držme krásne. v